Ahojte priatelia, slúbil som vám, že natočím video, ako sa vysporiadať s moniliózou, keď nám marhulu napadne moniliová spála. A teraz je ten správny čas, približne 2 týždne po infekcii, pretože infekcia moniliózy prechádza cez kvet marhule. Kvety sú na strome zasušené, marhula začína regenerovať a teraz je ten správny čas zasiahnuť rezom, aby sa monilióza ďalej nepresúvala, ďalej nepokračovala do zdravých konárov. Tak toto je tá marhuľa, ktorá bola na prvom videu. Ako môžete vidieť, strom bol napadnutý moniliózou, ale regeneruje, vyháňa mladé výhony, takže má tú silu a mnohé časti stromu utrpeli vážne spálenie moniliózou. Jonatán, podaj mi prosím ťa nožnice. Ďakujem. Takže budeme potrebovať nožnice, budeme potrebovať pílku, tu máme nachystanú. Všetky časti, kde je glejotok prítomný, odstraňujeme na mladú odbočku, perspektívnu, ktorá bude pokračovaním konára, rezom na prevod. Veľmi dôležité je odstrániť všetky uschnuté časti, ktoré napadla monilióza, na zdravú odbočku. Ako vidíte, tu je odbočka, na ktorú prevedieme rezom tie časti, ktoré sú glejotokom, ktoré sú zaglené, tie odstraňujeme na niektorú mladú odbočku. Tu vyháňa marhulka mladé výhony a na mladé odbočky režeme. Odstraňujeme všetky konáriky, ktoré zaschli. Všetky aj malé konáriky. Tu je plod, ale ho obetujeme, lebo časti za ním sú uschnuté a režeme na odbočku na mladý vlk, ktorý bude pokračovaním a ten nám zachráni a bude nám hojiť ten daný konár. Takže všetky časti, ktoré majú na sebe glejotok alebo sú nejako poškodené, tak odstraňujeme na mladú odbočku, tak aby po odstránení konára sme videli pekné zelené liko a biele drevo. Nesmie byť zahnednuté, lebo to je znak toho, že infekcia pokračovala ďalej. Ale vidíte, že pokračovanie konára je uschnuté, monilióza si na ňom pochutnáva a my režeme na omladenie, na odbočku, aby strom dokázal regenerovať. Takže priatelia, nevzdávajte to s marhuľami, pestujte marhule. Dá sa povedať, že každý druhý krát, čo nie sú marhule, nie je to kvôli tomu, že by kvety zmrzli, ale preto, že ich spáli monilióza. Neexistujú odrody, ktoré by boli odolné monilióze, neexistujú odrody marhulu, ktoré by sa vyhýbali jarným mrazom. Marhule sú výnimočné ovocné stromy, ale v našich podmienkach sú veľmi ťažko pestovateľné, ale dajme im šancu, ale nemôžeme sa na nich úplne spoliehať. Takže aj tieto tenúčké konáriky, ktoré sú takto zaschnuté, odstraňujeme, lebo práve tieto konáriky môžu byť zdrojom infekcie moniliózy do ďalších rokov. Konáre, ktoré sú takto masívne napadnuté, žiaľ nestačí porezať len nožnicami, ale musíme pristúpiť k radikálnejšiemu rezu. Nájdeme si mladé výhony, mladé vlky, ktoré nám zmladzujú a práve to bude pokračovaním konárov a režeme práve za takýmito vlkmi. Môžeme počkať, dokým tie výhony majú tak 5-10 cm a potom režeme na odbočku, aby ďalej nepokračovalo usychanie, lebo aj tu môžete vidieť prítomnosť glejotoku a prítomnosť glejotoku je znakom infekcie dreva, ktorá môže pokračovať ďalej do zdravých konárov. Takže režeme tesne za mladými výhonmi. Takže tu môžete vidieť ten rozpad kambia v mieste glejotoku, takže je dôležité pokračovať ďalej v reze. Začalo zarezať o centimetr hlbšie a už vidíte, že drevo je čisté, zelené, biele, kambium je zelené
Drevo je pekné biele alebo bielozelené, takže môžeme nechať tento výhon ďalej pokračovať v raste. A to bol konár napadnutý moniliózou. Čo by si spravil? Čo by si spravil? Ako by si ozdravil ten strom? Nožnicami ostriehal aj trošku orezal túto vlechu a potom bude rásť ďalej. Pozrite sa, toto je stav pred rezom a ukážem vám stav po orezaní stromu. Odstrániť všetkých napadnutých častí na zmladzujúce vlky. Toto je kopa konárov po prerezaní. Vidíte, že väčšina sú suché konáre. Takto vyzerá ten strom po reze. Nepáči sa mi to, lebo sme veľa toho odstránili, ale žiaľ monilióza je drsná huba. Má rada marhule, rada ich spotrebuje, takže takto zostali len tie zdravé časti stromu. Ako si môžete všimnúť, v spodnej časti konára je zahnednuté kambium, tak preto pokračujeme v reze ďalej. Až teraz je konár dokonalo zelený, čistý. Až teraz je to správne odrezané. Spoliehame sa na tieto mladé letorasty, ktoré korunu zregenerujú. Jonatán, chutia ti tie marhule? Aké surové mi chutia lepšie. Surové marhule ti chutia? Lepšie sa mi hryžu. Lepšie sa mi hryžu, vieš o tom? Viem o tom, lepšie sa ti hryzú tie marhule.